Toto vyzerá veľmi nádejne. Dobrá prihrávka od Teresky Hurajtovej pre Melaniu Chovanovú. Ešte jej spätná prihrávka. Bratislavčanky idú do vedenia 1-0. Stela Peťky, zatiaľ nikto. Do zakončenia Jančarová a ešte strela, s ktorou si s problémami ale predsa poradí Olivia Eglová. Štandardná situácia, po ktorej môžu ísť Bratislavčanky do dvojgólového vedenia, ale šancu zahodila Melania Chová. Jej prihrávka na Satinovú. Čo z toho bude? Ešte vyšperkovaná akcia. A zakončenie. Slobodová. Stále Slobodová. Dobrá prihrávka pred bránu, ale nevyužitá šanca hráčky AS. Opäť dravý prienik až do bránkoviska, ale strela, ktorá prišla od Nikolety Jančarovej. Dravý prienik od Jančarovej. Jančarovej spätná prihrávka pred bránu. Veľká šanca na vyrovnanie. Ani na dvakrát. Pozor si teraz musia dať na chybu hráčky Západoslovenského futbalového zväzu, ale až príliš vyklonená zo zakončenia. Pozor na túto príležitosť, ktorá prináša druhý gól. Sama dostala mimo dobrej palebnej pozície. Ešte lopta po celom obvode 16-ky a prišlo aj zakončenie Izabel.